Dobrý deň. Vítame vás v 3. videomanuáli redakčného systému EasyWeb4U. V tomto manuáli si ukážeme, ako sa vkladajú médiá na stránku a ako sa vytvárajú nové stránky a podstránky. Vkladanie médií. Klikneme na File, Obrázky a pre účel vkladania nových obrázkov si vytvoríme novú záložku. Uložíme. Vojdeme do novej záložky, ktorú sme si vytvorili. Nahráme po jednom jednotlivé médiá. Vložíme MP3 súbor, jeden videosúbor a jeden obrázok. Klikneme na Upload súborov. Preklikneme naspäť na zoznam. Ako vidíme, všetky súbory sa nám nahrali na server. Tvorba stránok. Klikneme na zoznam, na hlavnú stránku a na ikonu Vytvoriť novú stránku. Vyberieme si, že kde chceme vyložiť novú stránku. Vložíme si ju za úvod. Novú stránku nazveme Nová stránka. Vieme si vybrať, či chceme nechať stránku skrytú, alebo či chceme, aby sa nám zobrazovala v menu. Metadata znamená, podľa kľúčových slov vyhľadávajú vyhľadávače danú stránku. Teda vložíme si kľúčové slová, napríklad EasyWeb4U znamená, že na základe tohto kľúčového slova budú vyhľadávače ako Google, Yahoo, Zoznam hľadať našu stránku. Do popisu si môžeme vložiť krátky text stránky, čo nám vystihuje stránku. Pri texte vyhľadávača sa nám potom zobrazí daný text. Stránku si uložíme. Ako vidíme, nová stránka sa nám zobrazila v položke menu. Ak chceme vytvoriť podstránku, analogicky vložíme pod danú stránku novú podstránku. Nazveme si ju podstránka. Uložíme. Môžeme si znovu načítať strom stránok. Nové stránky sa nám zobrazili. Nová stránka sa zatiaľ nezobrazuje v menu. Ak chceme, aby sa zobrazovala, klikneme si na Odkryť stránku. Ako vidíme, nová podstránka sa vložila na stránku.